Jej, Street. O, pekne. Yu-Yang Conqueror, ale... Zašialená kombinácia. Hmm.
Vážne? Bez záplavy? Instructions. Group 6 approaching target taking fire. Prosím. No. Naháňanie damage je celkom príjemné.
Vidí les do hobby, strašne super. Kurva vyjebaná. Ale raz to má. Hej, tam bol Edinburgh a Conqueror. To vážne.
Ty vole, čo sme tu tri jamata, fakt ty vole. Dobre. Na tej strane je kufr s demo jamato Minotauro, ty si poradia. Dobre, trošku dáme zmenu z letadlovky. Kam ide naše Jugumo? To nehrám na odpočet. TGF 3. Ja som tým môjim dal normálne pluska za slušné chovanie. Ja som TGF 3, TGF 3. Dobre. Kokos. Stodeväťtisícový kurfürst. No jo, no. Že toto nemôžem stretnúť, keď sedím v tej lietadlovke. Je toto možné? Ani Jugumo, ani Zetko tam ešte není v tom kepe. Dobre. 100 tisícová Musashi. Veľce fajný blbečkové na druhej strane. Miyamoto bez kamufláže. No pekné. Ale majú tri kepy. Ono to drbnuté Yamato došlo akože z toho C-čka sem. Ježiši Kriste. A oni odtiaľ utekajú. No jo no, tak nič, začíname písať no. Oh, Bože Kriste. No, pozri sa. Môže to tam veselšie.
Minotaur narval Devastating Strike. Do Taškenta. Velice pekne. Tu nám ide Trollbeles v Musashi. Nesú len tí dvaja spolu s tým Kurfürstom. Aj. Kurva, tak trafených toľko granátov do lodi, ale ono sa rozhodne, že ten jeden granát rozbije a jeden odrazí. Dobre. Akože pri tomto sústrele by ho malo vypnúť do piči a už som zvedel, čo mu tam zase narve. Bez citadeli za 16. OK. To nebolo po tej predne hlavne. Ne. Tam to nepadlo ani omylom. Ono to padlo kade tade. Tak sa mu zachcelo. Aha, ani to nebolo tam, kde to malo byť. Ja som zabudol. Že vlastne ja neviem mieriť. Zadné dielo. Ani to není citadela. Ale hen tomu to tam jeblo. No jo no. To vôbec nebude o RNG. Matko, pekne sa vytáčaš. Ja sa hovno tášim, dobre. Ja som ho zase netrafil. A to bolo len za 11. No nehovor.
Ale hlavne, že máme Vustra, Dedečko a Demojna. Ktorí sú všetci traja na správnej pozícii v tejto hre. Každý jeden z nich je ako celkom milé, ne? Ale furt pôjdu po tej jednotkovej dvojkovej line proste. Jako, prečo by menili smer, ktorý zadali na začiatku? Ako, prečo by to niekto robil? Veď to absolútne nedáva zmysel do piče, ne? Yugumo zajebané v rohu mapy. Aha, Left Division B, jemu to ešte aj padlo pre istotu. OK. Aj keď v jeho prípade to možno vypol, pretože... nič. Budem musieť tie pochváliť za to, že sa slušne pozdravili, keď došli normálne vynegovať reportami, pretože ako sorry, ale no. Musaši? Naše dedečka, hej? User joined your channel. Čau, Mlku. Čau. Kto to nemáš? Akurát som dohral bitku. No. Tam biehol dolu ty vole a Emily říká, ty vole, ty taky hraješ, že tam nehrajú. Tam se třeba pusekla, že tam začala drpit. Hm. Taký smutný. To tě líčili nebo to? Veľa debilové v tejto hre. A ja som si povedal, že už im nebudem nadávať do toho chatu, lebo to nemá zmysel. Keď je raz niekto idiot a hrá tú hru jak úplný blbec, tak akože zbytočne mu budeš rozprávať, že je idiot a hrá to ako blbec. To sa akurát ešte viacej rozčulí, že nemá to zmysel vôbec. No poď, môžeš ma poťahať. Či nejdeš? Prosím? Nejdeš v divíziu? Ne, vem si toho, bomra, ale tam dělá žádný veselý, že si musí. Preto som chcel teba. Ale Bomber není v hre, tak má smolu. Má smolu. Ja tak možno za pôvodky.
Znovu mi jsem napsal a se potom podíval na Facebook. A snad tam něco zaškrtá, něco. Že hodně lidí zaškrtalo ten skrt. Nehovor, ja som na radare. Ty kokot. Ale není nič vidno. Ani ten radar, ani nikoho. Lebo tu sa všetci jebnú do smoku. Kompletne všetci. Tak sa jebnite do smoku. A potom si to kepnite z toho smoku všetci. Rado, radom. Tam je ten sietl vydrobaný. Dobre. Stále tu je ten lightning, dobré. Už není? Zas tu je ten lightning? Kurva, jaký to má spod, že ma to prispotuje do piče. Som v 3-kilometrovom range. Ja piču svietlo zas. No jo, no. Nič.
No, to ne. No jo, no stojím tam bokom jak blbec, tak mi treba, no. Jaj. Keď s Jiangom, ty vole, skapem 30 tisícov, to je zle, to je zle. To je hodne zle. No to som si pojebal kompletne sám. Oh, bože. Hrúza a des, ty vole, ale to je preto, mám zlú náladu normálne. Fuj, ty vole. Niekoho bych jebol lopatou po hlave. Asi sa prejdem po ulici, či niekoho nenájdem s lopatou v ruke. Bude to divné. Aj ten pán sám doma chodil s lopatou po ulici. Či nechodil? On tam odhrába vlastne. A ja mám tiež takú veľkú, ja mám, síce nemám kovovú, mám síce len plastovú, ale takú tú veľkú červenú. Keď ma chytia policajti, poviem, že odpratávam sneh. Bomberko tebe? Ale nie, prosím ťa. Tebe by to ešte pomohlo, ty volá, čo potom? Jezikoh, je ešte si tu? Či už si zdrhol? Čo robíš, Kovi, že neodpovedaš? Tak je, no, nejsem. Běhám po netu a koukám. Aha. Tady ho napísal na nějaký. Čo si viděl poslední dobu za filmy? Ja som to už ani nesledoval teraz, takže ani nemám... Toho predátora? A tebe sa páčil, hej? Konec je minúty, ale inak, dobre. Konec je takový, ako to trošku sehnali. Ten je taký jebli, ale ako dobrý. Makaný. Potom ten nový Mission Impossible. Ten som videl, no. Zapnu to rendy a řeknu ti, to jsem všechno poslal. Co se stalo i takový, taková ta komedie, jak oni hrajou tu hlavu? A to jsem dneska chcel vidět. Jak hrajou tu babu a plus jsem ještě stáhl ten Mac s tím žralokem, jak tam hraje se ten. To a to jsem neviděl, to už je? Jo, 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 je to. Je to to samé, jak asi jak Predator, jsem se na tom smál, na tom žraloku, ale. More, keď urobím megalodona cez poloceánu, tak čo čakáš? A jaké je to oné tí typci, čo sa naháňajú? Je to hodne? Je to som ešte nevidel, na to sa chystám kochnúť večer, ale tak je, že to bude dodívať sa ráno, bolo všetko interesant. Ale ešte som, ale to je klasika, poslední samuraj, kde je dobrý film. Čo, to si teraz pozeral? Ja, to som si nedávno stáhol, na tú hladečku, vykopil a pridal sa na to. Preto sa jenom vnímam, to som tu všetko stahoval. Posledného samuraja máme jeden z najvľúbnejších filmov a to na originálke, takže to je pohode. Ja si som napravil, mám 20 gigá. To je že hodne dobrý film, tak... To je no. To mám rád mal ešte nekto vňa. To ma inak prekvapilo, že on za to nedostal Oscara. Dokonca vraj nebol ani nominovaný.
na Oscara. Nikdy jsem to viděl jako, že jedný z nejlepších, jako, že válečných reprodukce takhle jako řeknou, no. Bylo, že to se týče. Tak to máš to samé, a jak bylo to, ne? Když jsi se všel o Šenku, ne? Tak oni to víceméně se nepadu o rok posunují, že to mělo mít z něčí premiéru a že by to někde dostalo Oscary, blablabla. Potom to mám ty své seriály, co spojují. Ha! No to mne poser... Lepšiu český film, ale je to Pepa. To je pičovina. Šestisíc, tak Montana zameraná ty piče na 20 km zhasne 2 sekundy predtým, než tam mali dopadnúť moje strely a odrazu Montanu netrafím ničím. Do Baltimora napalím bočnú salvu, trafia o 3 priame zásahy až za 6 z republiky, dobre, OK. Teraz to dedečko by malo normálne zdechnúť. Nezdechlo, lebo len 2 prístrely, OK. Ty vole, ja som normálne dostal nejaké, jak som si minule robil z niekoho piču, že sme mu vybavili normálne na účet, ty vole, nejakú horšiu štatistiku, solo len pre neho, tak prisahám, že niekto vybavil mne, ty kurva, to čo je? Ako tu mi do piče lode plávajú bokom a ono sa to tvári, že to je v pohode? Hen, máme kepy a hen tam kokoti zakempení. Yamato Montana Osaska zakempení na H8. To čo, ty kokot, ako, a tým ľuďom to ani není divné? Im ani není zle z toho, čo robia? Jako ani trochu? Vole, to je hrúza. Ale áno, Bomberko, nechal. Kohy pozerá filmy, jak ja, takže. Len ja som poslednú dobu fakt vynechal tie filmy, ja som to nejak nepozeral poslednú dobu, že čo je nové a čo nie. Máš jednu tým, že je anglické, že ty si máš úvodný deň. To je kľúbe zabitnutý. Ja to neprestrelím, kokot. Ha. Kitakaze vytropila v ústra na dve prebitie, no choď mi do piče. A vedľa mňa, no jasné, že máš nápis Danky a 2016 za 109 000 HP. Hlavne, že máš perma, kamo, na tom Kurfürstovi. Ty žebe... Fuj, piče. Nadávať nebudem. Tu budem... Ešte 10 není. Ešte hodinu musím vydržať normálne. Ty mleko, na co sa potom má 58 km, no? Čo? Ten Predator novej. Tak? No ja neviem, ja som počul akorát Kočičaka, že to pozeral a Kočičak na to povedal, že to bola úplná pičovina. Tak som ostal, že čože? Prečo? Jako některé scény tam však z Avengeru, že tam dávají takový píčovinky, ne? Tam teda probleme s celou ruku, protože tam Frejerovi přizlo zlo, ano, že je všechno v pořádku, protož to by přišlo takový trošičku ujetý, vole. A také toho Predatora spravili nasmiešno, je to po piči. Ale sa rozum, prosím. To, že som teraz vystrel po tej šimiak úplný lempo, to je úplne normálne. Predator má najlepší hodnotenie. A Yamato sa bude točiť smerom von, pozri sa. Ty kakat. Že jo, díky ja. Aha. Čtyri priame do boku a bez citadely. To ja ma to je dneska z iného kovukované. A to už ale druhé toto do piči. Čo nevie, že má citadelu na lodi. Tak ja to vím a on to neví, sedlak. No čo, oni chtějí točiť to? Ja. Druhý díl Světové války Z? Inak to mohlo mať pokračovanie popravde. Tak aj tá... Na ten... Hrála Angelina Jolie, tá Soltová. Čo nespomenú si, jak hrála tutaj novú svoju agentu. Áno, áno, však ono sa to volalo, že Solt po anglicky, len... Áno, Solt. Mohlo to tiež nejak pokračovať. To mohlo.
Black Widow bude mít svůj, jo. To čo sú za rozptýly toto? Jaj. Aha. Naohľované Yamato streláme po drahého hľu, ale trafíme ho jedným nábojom. Lebo 5 nábojov ide doľava. OK, takže to už táto hra sa zmenila na takú arkádu, že to už treba mieriť priamo na loď, hej. Aj tie náboje dojdu jak navádzané strely. Tak toto je. Dobre. Tak to je fajn. User left your channel. Chcel som povedať ahoj Kohy, ale dostal som prestart, tak ahoj Kohy. Jaj, a tam už nehorí on vpredu, hej. Jakože ja som mu zapol zadok lode, trafám mu na stred a dopredu kokot, ale tam nezahorí. Ty kokot. To čo je za pičovinu? Teraz som ho netrafil! No ty kokot. Taký rozptyl, že ja ho netrafím. OK, tak Republika, čo mala kurva presne delá, odrazu netrafí ani bačovú stadolu, hej? Dobre. To je celkom milé zistenie. To už som minule na to nadával a hovoril som, že je to divné. V poriadku. Alsasku som trafil jedným granátom. Bomba. Určite. Tak si pozri ešte raz ten výstrel a potom mi povedz, prečo ho to netrafilo. Vzhľadom na to, že je to stream na Twitchi, aj na YouTube, dá sa to pretočiť. Tak si kúkni to zameranie v čase výstrelu. A potom mi odpovedz na otázku, prečo ho to netrafilo. Hral som rankedy s Republikou a tej Montany som pod týmto uhlom narval citadelu pravidelne. Hej.
Tak daj mi si odrazená. Teraz sa Montanu netrafilo. To je milé. Celkom milé inak. Keď človek netrafí Montanu. Teda respektíve trafí Montanu a daje to bez damage-u. Kurva, to sú hity, tety, gity toto. Bože môj. A to Yama to ešte bude točiť smerom do mňa. Takto keď vystrelíš na Montanu ponad hornú palubu, tak jej to pravidelne prepadne priamo do citadely. To je proste overené časom. Pozri sa. 1450 odraz. Lebo Montanka spomalila. To, že pláva bokom, tomu jedno. Hlavne, že spomalí. Ty koko, to je ako... Je hodne veľký fail toto. Čiara ponoru a dva šetre. Good. Good. Good, good. Good, good. To je fajn, to je fajn. Dva odrazy. Dva odrazy, to je takisto niečo, čo je úplne normálne. Tam cúva Alsas. A keď mi niekto povie dôvod, prečo Alsaska cúva a mierí úplne niekam do piče. 7, 5, 4, 6, to je akože pink od niekoho, ne? Ty kokot, lebo to nemôže byť normálny damage. A to samozrejme nehovorím o tom, že my sme tri lodi a prehrávame. Hej? Pretože, ako z nepochopiteľných príčin, títo debili, ktorí boli zakempení v strede mapy, sa presunuli kempiť do C-čka a to je vlastne vyhralo hru? To je... Jako, čože? Ja mu dám chlapcovi HPčkami to, čo on mne hečkami, no jo no. Tak to je milé. On mi za 9, 5, 9, 300, ja mu za 4. Nemám len o niečo silnejšie dela, to je normálne. Toho Yamato. Pošlo povedať ahoj. Ty kokot. Tak toto už ne. Odrazené náboje. Piči tam. $14,000 do piče. Ako to Yamato je na ničivý. Čo? Do... Dokonca. Dokonca. Čerta zneni vidno, čo mi píšeš, takže. Máš smolu. Dobre. Celkom milé, ne? Opice. To je, a ja neviem.
Odišiel som z Rainbow Six, že ma tam zabíjal Milos, vlastný Milos. A zabíjal ma tam ešte aj Heikel. Pretože môžete kričať, že to ste vy za toho stenou, oni to vidia, aj tak vás proste jeden do vás vyprázdny zásobník ešte prebije, lebo zdrháte mu za stenu. A druhý prejste to po vás hodí granát, keby vás ten prvý nedorazil. Tak som si povedal, že si do mňa robia prdela, že nechcem sa nahnevať, tak zbytočne tam nebudem s nimi hrať, tak idem radšej preč. Dám lode, lebo som slúbil, že dneska teda ešte budem streamovať večer lode. Takže to teda radšej zapnem. Dojdem na lode. A prehrám trikrát po sebe. Ako s tým dedečkom som zahral jedinú na piču hru. Ale prehral som. To je v poriadku. Ja som si to posral tým a nepoťahal, ako to je v pohode, ale... Aby som ma potreboval obehnúť mapu, alebo celá tá hra sa zmenila na to, že kto viac kempy vyhráva, tak... Tak to potom neviem. Ale idz mi do piče. Ťa vytrpím ja, ty vole. Kurfürst, čo ide štvrtinový výkon. 20 km od kepu. Ale budem tie letadla držať nad tebou, lebo určite teba pôjde dropnúť úplne dozadu. To robí väčšina letadlovek. Preletí ponad Demoj, na Zao, Neptun, na všetkých, ale len aby dropol teba. Nikto, to je ako... Hrúza des. Massachusetts potrebuje support. No tak to áno. Ten čurák má fighter deck. A celý ich tým ide sem. No do piče.
to je normálne až taký tichý stream, že bez komentára. Nikto sa ma na nič nepýta, nikto nič nepotrebuje vedieť. A ja neviem, jak mám komentovať to, že som sa presne, jak som to dneska spomínal, presunul z jedného konca na druhý, pretože bola tam väčšina našich lodí a nie sú schopní zabezpečiť oblasť, chlapci. Takže vlastne, keď prídem, tak vlastne tak som v prdeli. Ty vole. Kam ten Hindenburg drobol tej torpedo? Máš nad sebou lietadlo, ty jebnutý blbeček. Čo ešte viac chceš ako letku stíhačov mať nad sebou? Ja mu to štráfne len dve lietadlá. No jasné. Ako... Som zabudol. No jo. Tam sú doslova do písmena zadarmo body za... To je proste údec do piče. Inak popravde hodne dávno si nepamätám, aby sa takto nedarilo. A že by som musel mať až tak zlú náladu a nadávať doslova na to, čo sa vlastne deje v tej hre. Tak je to celkom také akože... Neviem. V podstate im dobre nadáva, ten z Gulliho. Aspoň to nemusím robiť ja. Takže... Celkom na pohodu. Pre mňa. Pravde neviem, či sa toto dá vyhrať. Akože... S týmito idiotmi... To pôjde fakt len veľmi ťažko. Stop.
jedna CSSL s republikou a uteka úplne do ryti. Ježiši Kriste. Neviem, pre koho je toto normálna hra. Taká milá a dobrá bola táto hra. Alebo bývala.
Čo? Sorry. Jako fakt. Sorry. Tak, sorry. Narvať prvý demič 7x citadelu do Moskvy, to je akože hodné, dobré, len... To mám. Akože, tak ako... Tak ako... Vieš, on sa postavil 700 mozkov a mal vypnutý motor. To je ako, keď vypneš motor a začínaš ešte len cúvať. Takže nezmeníš pozíciu, není šance, že sa vyhneš proste tomu náletu ani omylom. Tak ako to je fakt, tie APčka nabité letia rovno na tebo, tak ja som proste ich tam zameral, že teda mu to drbnem na stred lode a videl si 7 citadel alebo nevidel, ja som prepol obraz, 7 citadel bolo po Moskve, no hold, bohužiaľ, full HP Moskva, padla za vlas, no čo mám povedať. Vlastne tie AP bomby sa treba využiť tam, kde porci narobia bordel, no tak...
User joined your channel. Ó, stihol to s tými lietadlami do piče. Tak, to je škoda, už tam mal byť dvoje. No 4 DDčka proti, tak to je... Čo ide vymýšľať? Jenny? No to kurva vymýšľaš? Montana. Ako? Ó, tam vrtka má lietadla. Do piče. Hajzeli.
To piči. Nemám boomer, vďaka tebe nemám. Do piči s tým. Ale no tak. Koko, skurvený green mi zrekli posledné stíhačky, ne? Už to dropneš do piče. No, mimo, super. Fakt, paráda. Ja ti to niekedy s tou karmou vysvetlím. My proste prehráme, lebo nemáme cap. Tako to je... Toto je proste v piči. Tako... Ja som nemohol ísť bližšie k tomu Yamato, lebo to Yamato vedelo strieľať, takže ako... Som dostával...
Určite, že to... Špatnú karmu majú ľudia, ktorí dojdu niekomu na TS-ko do miestnosti a nepovedia ani ahoj. Vieš, čertík? Tak, 6 prehier po sebe. 6. 6. Ko... A to ani nehovorím o tom, že ma to zase rovno hadže do prístavu, hej, pre istotu. Mhm. Celkom milé. Tak toto bola posledná hra, no. Pohode, ne? Taškent 200. Lumpasíkovi, sorry. Tomu hold nemôžem proste vynadať. Zastavil sa, takže nestiel nič robiť. Ale... Tento, ako... Bomber, ja... Pokiaľ viem, tak ja som hovoril, že... Môžeme si zahrať divíziu, ale ty nejsi proste kurva v hre, tak mi tam nepičuj a nerozprávaj pičoviny do chatu. Kokot, lebo ti dám do piči permaban. Zapni si hru, nepičuj na to, ne na streame. Potom sa pýtaj do divízie. Ja sa tam nesťatím, co si nechceš do divízie? Tvoja správa mi nedošla. Došla mi na polovicu, skrývala sa za polku obrazovky. Takže... No, kde je bomber? Nikde. Kohy povedal, že bude hrať za pol hodinu. Bomber v hre není. Je ráno. Je ráno som mal hrať s tebou. No. Ráno som s tebou hrať nechcel. Čerťas, ty si čo teraz? Autistický mimo? Ja som bytke teď. Ty si teraz bytke? Mhm. Dobre. Tak buď v bitke. Fajn, bomber ma pošichtia, ty si v bitke. OK. Ale obidvaja mi to pičujete na divízie. OK. To je jedno. To, aj tak si zlatý, takže to je v pohode. To je proste čistý hnus. Dneska. Bomberko, zajtra ráno idem pomáhať asi sa setke s niečím, takže neviem. Keby. Kedy ja ako budem online? Neviem. Neviem. Ale asi zahrám ešte túto hru a asi si pôjdem ešte zastrelať, pretože... sa asi potrebujem niekde odreagovať. Škoda, že není ten Battlefield, to by som sa fakt posadil niekam do nejakého tanku a... Nechce sa mi ísť na hrať Battlefield 4, lebo... tam sa strašne psychopati, takže tá peťka ešte, kým sa tí chlapci tam rozhrajú, to bude fajn. Peťka vidia až o mesiac, takže ešte si musím počkať. No. Nedám stream Rainbow Six. Nebudem to streamovať. Pretože kombinácia Heikau a Milos je proste kurva smrteľná. Čo ti jebe? Ja idem cez stenu, nad mojou postavou svieti, že som spojenec. Že teda kurva, som za tou stenou ja, hej? Tak oni si tú stenu ešte otvoria granátom, takže vlastne vidia 3/4 mojho tela, že fakt som to ja. Takže Milo, teda Heikau, do mňa vjebe zásobník zo samopalu. Takže mi nechá 50 HPček z tej stovky, lebo on normálne triafať nevie, takže to je ako normálny aim u ňoho. Na to sa ja idem skryť za stenu, on rýchlo prebije, ja na ňo kričím, kurva Heikau, to som ja. A on strieľa ďalej a hovorí, nemáš tam chodiť, ale strieľa ďalej. Hej,
Hovorím vám drbe, veď to som ja. A na to po mne Milo zjebne granát. Hej, pre istotu. Takže ma rovno zajebali. Hejkal mi dal na dva zásobníky do piče, mi nehal 23 HPček a dokončil ma Milo s granátom. To je ako... To proste chceš. Tak som to radšej vypol. Hovorím, lebo ja si zabijem. Na to dojde ďalšie kola, ten náš 13-ročný Pepo, akože pre istotu ma zajebal rovno, len aby mohol zdvihnúť. Tak som si proste povedal, že toto ne, ty vole. Tak som všetkým dal dvojsekundový ban na TS-ku a bolo vybavené. Kurvy, nevďačné. Ježiš do piče, tá Moskva je s Midwayom, ty kokot. Moskva a Demon sú s Midwayom. Dobre, a ja na tú Moskvu posielam lietadlo, aké by sa nechumelilo. Ojoj, tak to som si fakt mohol všimnúť. A tak sa rád na to, veď to je okej. Okay. Toto je tuším jediná mapa, kde sa dá fakt stať pred od začiatku. Demon zo stíhačkou je úplne normálny. Nutella, či počúvam, nenaklikal si sa, koho ťa zháňal a ja som ťa zháňal, nenaklikal si sa na King of the Seas, nenapísal, či ideš hrať alebo nejdeš hrať, to isté tréningy celý týždeň. Takže tam sa táhne niekam naklikať. Kokot. Montana s Yamatom vedľa nich Wooster, ale ja tam mám do piče lietať so stíhačkami, ne? Jako čo? Zlý bol ten Wooster. Pičo, ježišmarja. Potrebuješ žiadne intelligence data, ty potrebuješ rozum. S Henrym zakempený v smoku. Kurva. Fakt. Lode, ktoré proste svietia z toho smoku, jak keby sa nechumelilo a on sa proste zaparkuje do smoku. Otvorím do piči mapu, kúknem sa, aký mám výstrel po... V onom smoku do piči, podľa toho sa tam narvem. Ale ne. A to by chlapci museli byť moc... Museli mať moc radi používanie mozgu. A to sa dneska nenosí. Používanie mozečku. Ježiši Kriste. Kurva, preto ten Henry má boost, preto to jazdí hore dole, aby to ostalo sedieť za skalou. Alebo... No buď tam s tým Henrym, no. Buď. Tam si kurva užitočný.
Ale zec mi rytý buzerant vyjebaný. Je toto trošku pičovina, nejak mi z toho vole, ja som to zošrafoval v pohode. Tak niekde si naklikal, super, ďakujem. Na tom skurvenom cyklóne najhoršie proste. Nevieš, kde sú tie zasrané lode, objaví sa ti to 2 km od teba. Mám na tebe počkať, letnú? Jak chceš. Dobrý, na tebe počkám. Ale vlastne nemusíš, ja potom to idem strieľať. Alebo si možno s tebou jednu dám, keďže si prehovoril na TS-ku. Budem to brať ako sviatok. Ale koho je prišiel? Petňa! Nemáci vyhrávajú a chvala Bohu, teraz sa nevedia zabíjať medzi sebou, teraz som kráľom situácie do piče. Musím rýchlo nafarmiť. Kovinko, si tu nebol. Ja som zakúpal na labirín. Chudáci chalani, sto sa no. Pičo, vyhrali hru, ale... Lambasik sa chudák postavil z mozku vedľa ostrova a dostal tam APčka. Z Midwayu tak išiel na ničiváka z full HP. Mierotvorcovi sa to tiež veľmi nepáčilo, ale... Ale vyhrali! Takže stiažovať sa až tak nemôžu. Keby im teda išlo o výhru. Tam je to zále skurvené.
Aha. Załóż není, no ty kokot. Co piče. To piči! Čo tam s nimi robí ten kurva Conqueror? Koľko má tá druhá Montana? Mm-hmm.
Asi ano. Vidíš s nami aj kohy? Jo, jsem tu, jsem tu. Jo. No ty? To je krásne. Po šiestich prehrách som vyhral. Ne. Mňa nebaví vlastne vyhrávať. Ja som si uvedomil, že mňa vlastne viac baví prehrávať. Vyhrávať dokáže každý. Ale prehrávať, aby vás to bavilo, to je umenie. Kurva. To proste chceš. Dík za čiatoč. Čníček. Teď som koukal na záznam vašich odpočtu s letadlovkama. Nebudeme sa k tomu vracať. Nikdy. To máš represie, tak to nebudu. Áno. A hlavne z bombra. Bomber mi proste robí zle. Jo. Na všetko mňa navedel bomber. Na všetko je. Ako ja som vďaka tej hre, mám, mi teraz proste chyba do emblému priemer jak prasa. Ja som v tej hre urobil 40 tisíc. Dobre? No a ja som udelal 8, vole. Ale ty nepotrebuješ emblem na Vustra, ty vole. Ja potrebuji jenom emblem na pána nesmíli dedečka, jako pána dedečka, ale nemám vůbec prostě emblem. No. Jak se dělá, jak se třeba ještě předtím. Tohle bylo bocha a ty si drobovali jenom to. To drobovali jenom to drobovali letkou a počkal bych si ještě opravit, aby bych ho drobovali. Nedroboval bych to najednou, prostě. Prostě tím, jak pánik nemusí dělat. Ako bomber ma vydiera oficiálne, hej? Áno, bomber to je vydieračka. Blacku už sa to nestane, když nebudeš odmýtať divize. A ešte si dá podmienku, že podotýkam dopoledne, hej? Ako... Nebojte sa, ja ho tiež tak jednou. Už to stačí Blacku hrať jedinú moje divize, když to hrám a dostanú ma totálne deprese. Takže ak nechneš, tak môže kým bomber, no, ale totálne, ale úplne. On musí mít PR-ko, on musí mít státy. Je lepší, tady, prostě když takový kvíris. Takže když tam máš takhle toho klíče a bombera a nakonec po, oba se hade a potáhne to ty. Ta bombera na svaně, to provokuju, všude to už. Čerťa za kohy idú počuť ako z tunelu, pretože jedna kohy má ozvenu a... Pardon? Zase. A hlavne aj mám obidvoch na reprákoch, keďže chcem, aby sa ich príjemné hlasy rozliehali po miestnosti, takže tým pádom to, čo počujete, není normálny zvuk z hry, ale zvuk zachytávaný mikrofónom z reproduktorov. No. Ale to je podstatné, aby bolo rozumieť mne a mne je rozumieť, takže... To stačí. To, čo hovoria ostatní, je absolútne nepodstatné. Oni sú vlastne menej ako vzduch, takže je to v poriadku. Áno, tak letíku. Málo. Málo, ty tak si pochytí nebo. Ty bude jasný, protože jsi viděl April, ne? Pečo by se mám z toho depresie?
Nebyla náhodou to Moskva plná? Mhm, bylo. To bylo. Tam nějaký milý vzkaz u něj. No dopadl úplně přesně jak CS5 dneska. Či CSN? Jsou oni. Možno zajtra vidím z toho kraju. Yes. Tak, to není obvěd. Čas. Máme Áno. Chystané zmeny v lietadlovkách by mali byť presne o tom, aby všetci hráči ako keby mali priestor si ich zahrať, no. A klikám preto a nehovorím veľa, pretože sa fakt sústredím na tú hru. Mám za dve hry, musím zdvihnúť priemerný damage o 50 tisíc. Ty kokos, to je ako... To je skoro až nereálne. Ako je super mať v 8 minúte, mať vlastne high caliber, ale... To vlastne stále nerieši môj problém, takže...
z poslední hry, takže to má. No, je to přesně jak říká Kohy, je to posledních 100 her, jo, braný, ten průměrný damage. Tak kdyby promaže a jedeš od normálu. No, přesně tak, no, promaže. Ale ono je zase horší, když tam třeba na bude. Mám jít moc tím zakrém. Jak chceš, můžeš. Tam jde dvoho hrozně, tam mě dojedu. Zetko si dala smouk, asi na mě postalo torpeda. Za dnes to bude moja najlepšia hra s letadlovkou, neverím. To je ta divize. Čo? Ještě ta divize, víš? Hm? Ta divize, no? Nedáme ti karmu. Nezapne baráž, tak hej. Kdyby zapne prvně, pro tebe lepší. Fakt? No. Že si to zebe, teď mu je 2,5 minuty do konce, pokud mu nebude krvovat třetí až Ačko, když znamená, že má ta pedovina. A pepom doma, tak ho můžeš zdrobit. Můžu dobře dropovat to prvě, tak hodně. No. Už to tam letí.
No keď mi vlastne nemám nikoho kto vyžrať, takže vlastne teraz mám 299 729 mám aktuálny damage. Takže musíš mu to spýtať, pretože... No to už nestane, to neprekepujeme, kým tam doletia letadla, to je v pohode. Čiže nemám vyžiť z neho, môžu to kepnúť. Myslím, že úplne v pohode. 1000 bodov nedáme skôr než doletia moje letadla. A. Či som sa pomýlil? Aha. Ty kokot. Tak to nestíham. No, ale to není kvôli tomu jednému kepu čerťa. No ani omylom. Do piči. Aj, tak to... A on je len mimo mapu, to sa ešte ako to drobuje. No, že ja ličo na kraj na tom. Bomber, keby som mu zničil. Nedal. Mi dal plusu. Ne, taky. Ešte? Bola celkom slušná hra, to by mohlo teda fakt niečo zdvihnúť teraz, toho priemeru. 126,5, no? By som potreboval ešte jednu za 300 a budeme vysmiatí. To asi ne. Ja si hodne slúžil ten emblem. Ale ja už som ho chcel aj predtým, len ja si rád ten emblem je akože... Vyraš to, ja mi vysmiece ako ja. No, ja som to zbieral predtým, len... Vždy keby niekde chýba ako keby len kúsok, že to dokončiť, tak už by som to mal kurva rád dokončené, vieš? Niekto legendárny moduly, budem ale zrovna tu nemám ani legendárny modul na tej midway. To vždycky je tak mesiac celá pauza, ne? Že než by mieli začať. Tomu to sa vôbec nepovie nejak tryhard divízia, že Wooster Minotaur, že? Ne, proč? Máš kláda, keby řekl divíze k týletelovce, ne? Emblemy sú to, že keď niekomu prejdeš takto po mene, tak tam proste má emblem, to je celé. Na to máme všichni vesmeze. No a čím vyšší emblem ako keby máš, tie elitné jednotky až, tak... To by malo akože znamenať, že si dobrý hráč tej triedy, keď si to tam nastavíš, no. To sú takoví, co si schváne dávaj ten... To dobrá je tenhle ten emblem, co má ten kurfus první, toho žraloka, takže jde tu loď, to je pěkný.
Áno, koni má pravdu, sú jedné tí, ktorí si potom schválne nastavia emblem tej najnižšej triedy, aby ich všetci podcenili, že sú slabí hráči a... A tak Black. Preto vždycky hovoríme v týme, netreba nikdy nikoho podceňovať, nikdy sa to nevypláca. A nám sa to nevyplatilo v klanovkách už niekoľkokrát. Á, tých nepoznáme, to sú noobovia, tých rozebeme, ideme ďalej hneď po 5 minútach hry. Po tých 5 minútach sme sami hľadali v prístave. Koko, to jak nás tak rozbili? To kto je? Takže hlavne nepodceňovať. Lietadla pod palbou. Ktoré kurva, čo ti jebe? Už je po 10. Pane Bože, už môžem nadávať konečne. Hurá. Wooster, no ty kokot. Menšie je, že tam jak kdyby je taká zbytevka. Debility, 100 tisícová Musashi. Ty zasraný idiot s hamperkom, ty kokot. Sem poď. Sem poď, ty vydrbanec. Je to ako profík. Jednou lepom zaplá, počkaj si ho pravý a druhou mu dohodí. A medzi tým tá baráž z tej onej e-booky, čo mi práve dorekti lietadla. Kokot skurvený. Čepňas! Chce mi zdá, nebo ty tam jedeš ako frér za tým lightingem? Který má hodne krátke smouky. Čepňas, halo. Myslel. Ty nevíš, jak funguje u blízkých devět. Vím, jenom jsem měl tady nějak telefon a nechci sem zatočit. Ajajajaj. To si robíš proste prdel, zhoď to! No jasne, dropni mu to na zadok lode, dobre, inteligentne, 5 krát sa otoč, kým to padne. Toto je proste výhoda a nevýhoda manuálneho dropu. Keď to viete dropnúť a dropnete to presne, tak zabijete všetko. Stačí, aby ste to dropli o 2 mm na piču a už to už nedropnete ani hovno. Jo, jenže Blacku, to je o tomto, když umíš hrát CV, tak víš, jak se máš bránit, potom ti přijde nějaký dík, vole, kde ti říká, jak je CV OP, vole. A, bet A, Kurfürst, ty kakot. No jo. No. Čerťa zahral Wustra geniálne, no. Zahral to na... Čerťa byl užitečný. Zahral to na čerťa sa, no. Aneb čerťas is back. Ak čerťa sebe nemá niekoľko promile, tak... jeho veškerý prínos do hry. Ja nikdy nezapenujem, jak bude. Nechápu, proč jebete do toho čerťa seta. A už to chápu.
Tu sú na chudáka čerťa sa všetci zlí. A čert je pýtom, že za momentu ničo, jak čerťa sa dal s bombrem a bomber to na čerťa sa všetký vyčetnil. Koko ten minutár čo? To je ako... Jaj. Ahoj, Lebovský. Ahoj, ahoj. No neviem, či si tu dneska nejaké teresky popravde. Tak Hakoriu je s Kurfürstom a Demoinom zakempená na opačnej strane mapy. A celkom im to spolu ide. Vedľa mňa je Conqueror. Úplne fullový. A utíram kolo Mlínsky, vole. A prchá, ty kokot. Však on pustí torpeda, ne ty vole? On je pustil, vole, chytol 4, no. A bez flooding. A ďalšie nemáš? Ty jsem pustil předtím, ale bohužel žádné nechtěl chytnout. On chytne, on možná chytne od toho lightingu. No? Chytne od lightingu. No. Čerťas. Chytne od lightinga torpeda? Jsi si jistý? Ne, teď ne. On to začal. Ale čerťas, já jedno. Chytil na zadok a má tam flooding, dobre. Dobre, to už rozstřelím. Na mne vybavu, nemusím. O, ale to, na konci to vypadalo, že to možná aj vybere. A už po tebe střídle publiku. Ja si dropnem nášho Conquerora. Kompletne. Robí tu piču, tak čo s ním? Hlavne ty začí plný plyn, ale pojde sa si to... Podíkej nikde za ostro.
Vyjebanec! Jdu do kepu, do bečka. Pokud máš velkou zásobu letadla, tak to vyhrám. Bohužel. To nemáš nebo máš? No, Demona by som mohol dropnúť na tie plné dve letky. Ja som si myslel, že mi ich rozhodí, keď som na neho letel. To mala moja chyba, že som nedal manuálne tie letadla. No, 6 APčkové DDčko, tak to je smola. Mi to dokurvilo polovicu. To vážne? Tak si ma zabil, kámo, no. Tak toto sa ti potom bude páčiť ešte. Jo, takhle, pán Pusis ešte žije. Tak, to je pán Kurzfisch z Dechyňa. Ja modlím sa, aby nestihlo vystřeliť takovou svoji... No kohiele, kepnite to. Jo, ja musím spomaliť a oh, ne. Má letadel, ja ich mám jednu. Čiže spotí letadla máš, že ti zabilo to kýkačko? Mi napísal, že svetím na letadlo, ale žiadne nebolo v dosahu, tak ja neviem. A to som schválne maroval, smeroval kurva za ostrov, maroval piča. Ja vidím, kde sa zomrel. Ja si vypnul proti letadlo, vol? On je si dropl Montanu, neviem kolik mám letadel, ale kolik.
zmontaný, už to letí. Ty vole. Demon je mŕtvý. Demon je mŕtvý. Dropne jedno lietadlo. On mu tam psal jasne, vole, utíkej, no a on musel, on po ní šel prostě dál. Tak bez hlavy. Hlavně teď, když to mohl točit. Když to čertě, to takhle to dopadne, když si tu bezvýznamně na začátku. Jo, já to vím. Hlavně to je... Bez minut na 6.22, já tam pičo musím naletět, vole. Ono, vole. No, problém je, že to... Teď na konce to je pičí, vole. To nepřekypuje vlku. Nemyslím to, ale myslím to nášho demona, akože náš demon sa rovno otáča preč, takže ako... On to bohužiaľ nestihol, keďže nasadili lietadlo a tá Montana trafila dvakrát. No, ale on to mohol točiť hneď na začiatku. To mohol točiť hneď na začiatku a nemusel tam ani najít, že aby som sa dvadal u sebe. Montana netrefí a sa střelíme mu to, že? On sa... A pak tadyhle, když ho mu darovala ta Montana do toho boku, první ďahu, on jel po tíně rovně. A doufal si, že tam přijde ty letadla, on to začal točit, až když se byl naspotovaný těch letadlo. Jen to Montanu sa má dropnúť lepšie, no píte. Montana. Ne? Zlyhali sme. Banky, ahoj. Čerčas typu na začátku hry, můžou být pod ním dvě desítkové výsledky, nepochopím víc. Nikdy nepochopím takového. Jo, leta, že by nějak popadali. Já je tak náš Kurfürst má 150, Neptun 190, Gearing 300, Kurfürst 300, tak jakože sorry. To je jako dvě čerčas typu, a kde je. Ale prehrať a to má toľko ľudí nad 1000 bodov. Tá ich Montana musela mať neskutočný, ty vole. On nemá veľkú ráži. A má 2948 base expov. Ty vole, za čo? Keď nemá teda damage. No škoda, no tá hra predtým bola teda krajšia, kurva. Piči. Zas tam ten kraken jebnutý nebol. No nič. Mám 100 hier a priemer 126-700. Ne. Emblemu nie je to. Škoda. Tak som si myslel, že dneska, že odohrám to úplne na pohodu a nejde to, boha, nejde. Jaj, a to má človek koji o divízii. No jo.
VRF. No? Ja to ale hovorím stále. Akože záruka toho, že hráte traja v divízii, to není automatika, že proste... Je tam 100% midrate. Máš letadlovku, tak to máš 80% šanci. Áno, ale tak to je v prípade, že on je, tak videl si. Videl si, Hakoriu je Hakoriu, proste Hakoriu s hentým skurveným dekom, proste fighter deck. Ale Baku sa... není, jako to není fighter deck, on má základu 3, 2. Má 15 letadel, když mu to vzhledne a další 15 rezervy. Tento má 3, já jsem si myslel, že má 4. No. Máš, jako to máš jedno a ty, jestli mu on přijde o ty stěčky, on je potom úplně nahraný, ty těch stěček máš za sobě dále. No, pozitívne je, že vidím oproti nám dva Bismarcky a trikrát Zao. Zao chytá... Jasné, ja som zase happy skrz. Zao chytá Citadeli jak blázen. Midway tam s kým? Len s Minotaurom? Jo. Chabara vehnali do prvnice. Tak majú len Chabara. Tak. Nemajú veľmi na výber. Ja už mám dole jedno lietadielko. To zaujíma baráž, ty kokot. No to si robíš piču normálne. Dobre. Tak zao s barážou. A fulá mi rozjebal. Ja vozím na všech křižníkách baráže. To ešte na samnou místo radaru mám hydrovo. Baráže krom Hindemu. A full A mi rozjebal kokot kompletne lietadla. Dobre. Mal som tam na mičo. Tento ma vraj štráfol. Mhm. Pod hentým uhlom, hej? Dobre. Dobre teda. Tak už nemá kamaráta Minotaura. Už ma vyriešila. A to jedno lietadlo, čo mi akože zostrelil. Hej. Tak to mi zostrel akože Chabar.
Ďalší s barážou. Dobre. Ani to tam nedoletelo, dobre. A my sa ideme skovávať na kraj mapy, hej? Dobre. OK. Tam je ešte aj Cleveland, ty vole. Poď sa, kde je náš Bismarck? Ako... Počko. Včera na letadlovku, on sa schoval tak, ako by si sa mal schovať ty. Ja by som sa mal schovať na kraj mapy. Tak som si povedal, že si dobre zastrelame, lebo zachytajú akože citadely, hej? No, ale jak vidíš, že... Dobre, no. Tam. Nic. Tak za nebude chytiať citadely ani Bismarck, pretože... Jenom potom kokoti budú tvrdiť, že CV je OP. Pretože kurva akože ZAO má proste baráž. Toho netrafilo! No ty kokot. Poďme sa o tom porozprávať ešte raz. Jak ho tá druhá salva proste netrafila. Shima. Ty šulina. Ona víte APčka, ne? Au, dobre bolo. Tak jenom bych na chvíličku potřeboval nasvítit toho chabara, já se ho nezbavím. Leku ty stíhačky zpátky prostě. Dobrý ostat. Vidíš, čo mi robí s tými lietadlami? Tak je stáhni Blacku.
Krásne baráže. Lietadielka vyleteli. Jedna citadelka. Čertia z mŕtvy. Ja by vyřadila tanku a ja vám aj vyřadila kedlo po opravie, potom tu som dostal. Tři požáry na jednu salvu od toho za. Takže jsem tam hezky čekal, až mi to pošle. Poslední pozdrav, ta Iowa. Jaj, na čo som to ešte ostal hrať? Nevie niekto. Hej, za mňa zabije. A zabil som ho ešte. Aj Kohy je mŕtvy. Prvne zobral som s sebou zálo, ty vole. Ja som zálo, budú taký vzal zálo. No, ale ty, ja som zobral s sebou 3 kily, ty je. Ja mám hovno túto hru. A to som si povedal, že Bismarck. Zao. Jedno dedečko. Jenom aby bylo jasné, že s tím Minotaurem mám oba dva kepy, jo? To tečko. A i to bečko. Kepoval, vlastně. Jako... Tak pojďku máš minutu a půl, jo? Mám minutu a půl na to, že zdrhajú? Neviem, či minúta a pol na to, že zdrhajú, mi bude stačiť. Hlavne už nenalítaj na to Iowu, tá je mŕtva. Tak ja nemám veľmi na výber. Už dohořím. No, dohořím. A konec. Krásna hra. Áno, good game. Súhlasím s tým. Pane Bože, za čo? To ste tam všichni dělali. Skoro nikto tu nemá lietadla. Ty vole, mám najviac lietadiel z celého týmu. Ako dobré, ja som lietadlovka, ale to, že mám 16, ty vole, 16. Ale to je to, co říkám celou dobu. Proste jednou uděláš damage 300 tisíc, ty vole, happy. A jednou uděláš damage, vole, 50 tisíc a si rád, když mám žlutého kýlu. Když oni se tím nagrupujou, vole, na dvě kupy, neuděláš vůbec nic. No ty kokoce, toto zas bola tá hra, ktorú som potreboval? Tak už len 5000 do priemeru. Tak asi si s vami dám poslednú, ty vole. Ja som to síce povedal už pred hodinou, že si dám s vami poslednú, ale... Ja bych prachu, to je tak, jak kouříš cigara, taky si dám poslednú, to si sa drobieš. To ani ne. Jaj, pri prestávaní fajčiť? Tak to neviem. To ty fajčíš od kolika ti? Od kolika rokov fajčíš? Ja som ťa rozumel, ale... Počítá, víš, a neruš. To bude dlouhý. Ne, neviem, či sa k tomu chcem priznávať. Aj.
Ale bombra bych se na fakčení radši nep, ale... Leku, tak od kolika se... Nevím, či se mi chce. Tak to je divízia v Ústardémoň, pičo. No ale sme doma. Toto bude. Prvú cigaretu som mal, keď som mal 7. Cože? V 7 rokoch som ujebal prvú cigaretu a vyfajčili sme ju asi traja vtedy. A potom som začal fajčiť, reálne fajčiť som začal v 14. Dobre, Bleku, tá enemy letadlovka a celý ten jejich tým, pičo, my sme odsouzení. My sme odsouzení a ticho. My sme odsouzení, pretože čertes a ty hlavne nechci písať. Let's give them a hard time. Thank you. Neviem. Neviem, či bude kontajner za takúto odpoveď, že si trafil môj delikt. To je dobrý. Hrajeme hru, kdo koho dřív vymaží letadlovka. Je to patrně. Teď si najdíte to prostředka, jo? No, tak tu dobrý. Máme víťaza. Šima rejbnutá. Dobrý deň. Fornat, no presne. Blbeček. Super, zbyli mi nejaké reporty? Není. Jarné. Oh, takže no. Ty žilo, oh, tak nic. Jarné. Aj vin. Neklikaj na mňa, koko. Když ty ho z dávky štrafuješ, to vidí... To sú potápiči, ne? Asi. Jasně, do smouku, pojďte domů. Jak mi s troma letadlami, s troma. Dobuchanými lietadlami dokázal proste odpaliť polovicu bombardovacej letky. Ale akože dobre.
to je v pohodě. To je prostě kurva RNG. Ale dobré, já má to je mrtvé. Takže chytilo flooding a někdo ho následně zapalil, takže ten je hajzli. Někdo ho jde do vyžrať, netrafil se, nevadí, já má to je aj tak dead. Dobré. Pekne sa držia spolu henty, ne? No však. Sa dostal OP, ne, ty vole. Jakože, pozri sa. Koľko, všetci na čo sú to, 4 štvorce? Okolo? Hm? Okolo. Hm? Na druhej strane je Wooster s Demoinom proti Zao Zao. Takže oni nehali vlastne celý vlastný tým bez AA ochrany. To je pekné. Tak si to bomber kúpni, či tam nevidíš svoje meno v tom napísané. Sem to dala napsal, to ďakujeme, váš kód byl aktivovaný. Ty koko, tak ja už štrafujem do letu, pičo, a dá mi to jedno lietadlo, on ma štrafne. A ten zasraný buzeran mi odpali dve lietadla. Žebrak. Pojebaný. Na, jebni ho. Ja zaž budeš moc tam kepni konečne. Aha. Ne, aha, ale ano. Píčo, Stalingrad, já jsem mrtvej. To prdele, proč jsi potom... Ta suka to zaplávala, já jsem mrtvej. Ja nemám náboje v stíhačoch. Milé. Od Halen. Jak od Halen?
Kohy, okolo teba niekde prešlo DDčko? Tak kolem mne, je to možný, že ti tam naháňu s tým pádem. Nebyla vidieť, vole. Nesvítím tým pádem, ona musela jít po kraji mapy a dělá se po stranu letadlo v kůži. Nedokážu představit, vole. Budí máš před čumákem, alebo ne, je někde vzadu? Na druhé straně, kurva. Na druhé straně, jako myslíš, u čerča se dole? Je tam, no. Piel ke mne, ja ti pomôžu, ale jeď dolu, jest to stíhne. Ale ty, koko to bolo. Lo, co to bylo? Vole, jasné, ty kokot. Jedna versus 9, yes! To je nový dnešný rekord. Čas si dát osamělého bojovníka. Yes. 1 versus 9 do piče. Takže všímate sem. Ja som bol nahlásený, ty kokot, že karma sa znižila o 2. No to si robíš snaď piču, ne? Inak som pri stave, inak som v prístave skôr. Ako... LOL, jak sú dobře na skladaní. 3, 2, 1, pičo. Tak ja som dostal report, hej? To je u CVčka normálne? Dobre. Jo, tak to no nič, chlapce, dievčatá. Kašlem na to.
Dneska to vypínam, stačilo. Takže. Jo. Že vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte všetci na streame.